KU má talent. To bol názov zábavného programu, v ktorom Katolícka univerzita v Ružomberku predviedla svojich talentovaných študentov a pedagógov. Okrem iných vystúpila aj známa detská televízna postavička Drobček a tiež rektor Katolíckej univerzity Tadeusz Zasempa. V pestrom a pútavom programe sa predstavilo 13 účinkujúcich. Tí do svojho vystúpenia zahrnuli rôzne dramatické prvky. To bola taká široká, pestrá škála od divadla, recitálu, piesní, od dokumentárneho filmu, skutočne zo všetkého, z každého rožku trošku. A čo bolo úplne úžasné, pán rektor Tadeusz Zasempa sa nám predstavil ako kuchár a vynikajúci spevák. Szczęśliwym być, to miodek pić i mieć porządne futro. To veľa? No tak veľa, bo to 3 budú. No ale nemohla by som obapnúť samozrejme ani Drobčeka, tú rozprávku, postavičku, ktorú si pamätám ešte z detstva. Drobček bol zároveň aj slávnostne matrikulovaný za študenta Katolíckej univerzity. Myšlienka zorganizovať toto zábavné podujatie sa zrodila v spoločenstve univerzitných kaplánov. Tí chceli zjednotiť celé univerzitné spoločenstvo do jedného celku. Ukázať, že aj medzi nami sú obrovské talenty, ktoré sú ukryté v nás, či už sú to študenti alebo pedagógovia. Ukázať, aká je dôležitá spolupráca, jednota, budovať spoločenstvo a že jednotu možno budovať aj v rôznosti, aj keď každý z nás je odlišný. Ľudia majú talent a že tým talentom chcú podeliť s inými. To je dôležité, ale robili to srdcom. To mňa veľmi dojalo. Podujatia sa zúčastnilo viac ako 400 návštevníkov. Aula Jana Pavla II. Bola natrieskaná úplne, všetky miesta boli obsadené, dokonca aj po bokoch sedeli ako ľudia, to skutočne praskala vo švíkoch. Z Ružomberka pre televíziu Lux Jakub Krška.